Máme za sebou hektický futbalový týždeň, ktorý vyvrcholil dramatickým víkendom. Braňo, rádo, vitajte. Ahoj. Ahr... Braňo, ty si bol na Slovanie, veľké derby, Slovan Trnava, tešili sme sa na to v podstate celý týždeň. Tak aký si mal taký ten osobný pocit z toho zápasu? No, bol som veľmi zvedavý, čo sa stane so Slovanom po tých vlastne troch remízach v lige, keď z 9 bodov získal iba 3 a po remíze vlastne s druholigovým Šavarinom v pohári, keď si zachránil kožu v pohári až na 11. -tky. Bol som veľmi zvedavý, ako tá mobilizácia Bela si ich bude vyzerať. V tom týždni sa už potom začali diať na tehelnom poli zase veci. Bola avizovaný návrat k motrike juniora do svojej funkcie. No a bolo zrejme a jasné, že keď Slovan hrá proti Trnave, tak to pre neho a hlavne v tejto situácii, keď ešte je pred Bazilejom, pred 8. finále prvým Európskej konferenčnej ligy, že to je pre neho iný zápas ako bez urážky zápas proti Zlatým Moravciam, respektíve Banskej Bystrici, alebo proti niekomu z menších v úvodzovkách slovenských klubov. Slován sa absolútne skoncentroval na tú Trnavu, Slován predviedol tie svoje skúsenosti, má na to nespočetne veľa hráčov v tom svojom kádri, Kucka, obaja skúsení Gruzínci, Vladovaj z mladší, ktorý už je vo veku, že je vlastne medzi futbalistami veľmi skúsený. A všetko toto jednoducho nedovolilo Trnave na tehelnom poli, poli uhrať lepší výsledok. Slovan išiel naplno a hlavne stala sa mu ešte jedna veľmi dobrá vec. Dával góly, bol produktívny. Z tých šancí, ktoré mal, povedzme, Malik nový útočník Černoch na hrote zahodil jednu obrovskú šancu, lenže do 8 sekúnd, alebo do 5 sekúnd to bolo napravené, po spätnej prihrávke Medvedeva to pretavil v gol vlastne Čavrič a za polčas bolo 3-0 a každému na teholnom poli bolo jasné, že je vymalované. Mne sa veľmi páčil Veľmi páčil. No povedal to otvorene. Tréner Trnavy, Michal Gašparek to povedal trn otvorene, že tréner Weiss to musí mať niekedy ťažké s motiváciou tých hráčov, ktorí sú zvyknutí na reprezentačné zápasy, na veľké európske zápasy, motivovať ich práve v tých zápasoch, kde si myslia, že to uhrajú iba tak, proste na pol plynu a niekedy to nejde. Ale jednoducho, že keď tí hráči sú motivovaní, tak Trnava jednoducho na Slovan nemá, pretože kvalita Slovana je niekde inde a Slovan to aj ukázal. Otázka teraz je, ako to bude ďalej pokračovať, ale to už je zase iná téma. Michal Gašparík povedal aj to, že Slovan ťažil práve z tej skúsenosti. Rado, ako si to videl ty? Ja začnem tým, že mne sa z toho všetkého najviac páčili slova Miša Gašparíka. Rastie nám tu jeden, jeden obrovský tréner, obrovský človek, vyzerá byť. Samozrejme má svoje muchy alebo niektoré veci, ktoré v tých emóciách povie, ale keď si, keď si pozriete už pred zápasovík jeho taký komentár a prípravu na, ten, na to veľké derby, na ten zápas, s veľkým prehľadom vlastne vždy posunie, ako to robia tí veľkí tréneri, tú úlohu favorita na toho, na toho supera. Takisto zhrnutie, presne ako Bráňo povedal, to zhrnutie bolo, bolo úplne špičkové, ako to, ako to Mišo nazval. A rovnako vlastne to zakončil tým, že vytiahol ten svoj tým už z boja o titul. Vynikajúco ho chráni, hovorím, mne, mne sa, neskutočne on páči a naozaj nám tu rastie, rastie, vyzerá to jeden, jeden fantastický tréner, bodaj by sa mu ďalej tak darilo. A keď si porovnáme tie kádre, tak jednoznačne Vlado tak takisto fantastický tréner, mal oveľa lepší káder ako Mišok a Šparik. A jednej veci možno s braňom niecelkom no, súhlasiť, podľa mňa rozhodol prvý gól. Trnava takisto začala výborne. Mala, mala tlak, dokonca mám pocit, že v prvých minútach mala väčšie držanie lopty, len nedala ten gól. Slován ho dal, čo doteraz mal s tým obrovský problém. A v tomto zápase si myslím, že bol práve rozhodujúci moment. Ten prvý gol, kto by ho strelil, tak by mal obrovskú výhodu. A to sa potvrdilo aj vlastne následne, že Slován to dokonale, ale absolútne dokonale využil. Ale na rozdiel, napríklad od Manchesteru United, čo, o čom si ešte povieme, Trnava to nezabalila. Trnava chcela hrať aj ďalej. Napriek tomu, že to všetko išlo proti nej, tak ten zápas bol prakticky zaujímavý od prvej minúty, keď poviem pomaly až po poslednú. Naozaj, podľa mňa slušný, veľmi, veľmi, slušný zápas, že si zase si človek niečo užil malo, u nás. Malo to derby vlastne všetko na tom ihrisku, aj tvrdé zákroky, aj nejaké hádky, strkanice, <hým> to, čo k tomu samozrejme patrí. Aj napriek tomu, že to vyzeralo z počiatku na tlačovej konferencii po zápase veľmi mieru milovne a tréner aj chválil, že už výborne, bola silná na lopte a tak ďalej a tak ďalej. Až kým teda neprišla z pléna novinárov otázka, že teda čo hovoria na vylúčenie koštrnu po nejakej tej kontroverzii vzájomnej s Ďurom Kuckom. No a tam už sa samozrejme tí tréneri až tak nezhodli, pretože Michal Gašparek povedal, že nemusel vyťahovať druhú žltú kartu, s tým zase ja po vzliadnutí opakovaných záberov nesúhlasím. A povedal, že žltú kartu druhú mohol dostať aj Vladov aj z mladší a tak ďalej, čo už teda sa staršiemu seniorovi až tak nepáčilo, takže Hej. vznikla tam samozrejme istá názorová nezhoda. Ale to je, dobré. to je super. To je dobré. No, aspoň to, to dalo, malo to svoje grády a trávali si aj tak potom, podali ruky, po tlačovke, potlapkali sa po pleci a išli spolu svorne preč. Ale naozaj, keď som videl tie opakované zábery, tak uh, toto, aby, aby Koštrná sa pokúsil kopnúť medzi nohy... On sa nepokúsil, on to urobil. On to urobil, no našťastie, ako Juno ako, Kucka, keď som sa s ním bavil po zápase, ako povedal, no našťastie trafil slabo. No. <laughs> lebo bolelo by to veľmi, a tá červená karta v takomto prípade za, za ten samotný kop do chulostivých partí je na mieste. Otázne je, čo všetko si tam oni med, predtým porozprávali, posádzali, poštípali sa a potiahali to, to, to tak do detajlu nevidíme z tribúny, ale... Z tých záberov, ktoré som ja videl, ja sa priznám, tam nie je o čom Koštra mal automaticky dostať červenú kartu za, za kop do rozkroku, nie som si ale istý, či mal dostať žltú kartu za tie súboje, ktoré sa tam diali. Preto, lebo sme nevideli všetko. Z toho, čo som ja videl, usudzujem, že skôr mohol Kucka dostať druhú žltú kartu, lebo on neustále vlastne do stojaceho koštrnu vrážal ešte predtým, ako tá lopta išla. Je to, Juro to spravil vynikajúco. Je skúsený. skúsené, Skúsenie. Ale e, nečudujem sa tej nervozite a aj po zápasovým reakciám, že neboli spokojení s tým rozhodnutím toho rozhodcu, že mal si tam urobiť poriadky. Ono to, ono to na, moje, na moje na môj vkus to trvalo strašne dlho celé, kým sa ten roz, rozohral. Prečo to tak dlho trvalo? Prečo no, ten sa si tam mal podľa mňa skôr urobiť, skôr urobiť, ten poriadok? Chcem ale vyzdvihnúť rozhodcu, okrem asi tohto momentu, takisto odpískaný, myslím, že výborný zápas, že tam nejaké, nejaké iné kontroverzie neboli a myslím, že aj tí chalani to zvládli. Tu môj názor je, že Duro mohol dostať druhú žltú kartu, že tam to bolo veľmi, veľmi náhradne, či sa on rozhodne pre druhú žltú pre Kucku, alebo nakoniec sa rozhodol pre, pre Koštrnu a áno, vyplynulo z toho to, že ho kopol do rozkroku a tam už nie je o čom, tam je červená karta a aj keď je to mimo hry, je to zákrok, je to jedenáctka. V súvislosti s Durom Kuckom sa ale hovorí najmä o tom otváracom góle, zvykli sme si už na neho, že sa dostáva do týchto zakončení. Aj v minulých zápasoch sa dostal do podobných situácií. Neždy úspel tentokrát mu to proti Trnave vyšlo. Boli asi chalani strašne no, namotivovaní. A on osodlaní. bez pochyby patrí medzi najlepších hlavičkárov v tejto súťaži v našej lige, ak nie je vôbec najlepší. No a on sa povedal, že takéto niečo sa zase... Oni vedia, do ktorých... Čiže tí hráči vedia, nacvičujú štandardky, oni vedia, do, do ktorých priestorov si majú nabiehať. A teraz to vyšlo ideálne v tom, naozaj, lebo ten samotný priamy kop Vlada Vajsa mladšieho nebol kopnutý a zase až tak úplne dobrá, aby doletel až tam, kam si ten kucka nabíhal, lenže Demarko ho predložil úplne ideálne a tá lopta, on do toho priestoru bežal a tá lopta si našla 100% jeho hlavu, a z bezprostrednej blízkosti už nedala brankárovi Trnavy žiadnu šancu. Rado povedal, že áno, samozrejme, ten prvý gól to dá je veľmi, veľmi dôležité, hlavne, hlavne v derby, ale ak by to bolo stále 1-0, tak by tá Trnava žila, žila by viac. Aj, ale zavar. ona dostala v priebehu 2-3 minút, v to... závere polčasu ďalšie dva. To bola zásadná chyba už potom prvý výsledok, teda, čo sa týka Trnavy, tej prehry. E, čo, ja sa bol... týka, čo sa týka ešte toho, to, toho, ďura, toho prvého gólu. Ono aj, aj v súvislosti, aj Trnava dala podobný gól svojím spôsobom, ale aj Abu Bakar dal gól po centri, kde je nesmierne dôležité, čo u nás málo kedy vydáme. V zahraničí to vidíme neustále, že tí hráči to majú zautomatizované a oni dopredu, dopredu, si tie priestory vyhľadávajú bez ohľadu na to, či tá lopta ešte zmení smer, či sa ešte odtečuje, ale, ale nájde si to miesto, odkiaľ je tá najväčšia pravdepodobnosť streli ten gol. A vyskočil neskutočne. Ten výskok bol, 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 neuveriteľný. Ak by on do toho už dopredu nešli, s tou, s tou silou, s tou energiou ale, za, ale rozhodol by sa až v momente do tej výšky nevyskočí. Mm. Čiže, čiže to je, toto u nás chýba v zahraničí, keď si pozriete tie góly tak naozaj, preto sú tam tí chalani tak vysoko, lebo on tam proste do toho ide bez toho, aby mal istotu, či tá lopta tam vôbec, ale, ale tá energia, tá sila to je vidieť už, to to, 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 to čo si natrenujú, to urobia aj potom v tom zápase. A vravím tie góly boli prakticky totožné. A je to, môže, môže si niekto povedať, ako dala Trnava a ako dal Slovan ten prvý. Môže si niekto povedať, že je to náhoda, že sa tam tá lopta odrazila, ale to nie je náhoda. To je ten výber priestoru je dôležitý. Takisto ako to spravil Koštrna pri svojom góle, takisto ako to spravil Juro Kucka. Tomuto zápasu predchádzal už, Braňo, ty si spomínal pohárový duel so Šamorínom, kde sa Belasi teda vytrápili do morku kosti, by som povedal až. viacero hráčov, ktorých sme nevideli dlhý čas v zostave Slovaná, sa tam predstavili medvedev po zranení, Holman dokonca po dlhých mesiacoch. Dobrá správa prebela si, že sa Barsegian vrátil, ktorý aj proti Trnave dokázal skórovať. Z jedenáctky to znamená, že asi aj to sebavedomie už má na dostatočnej úrovni. Pred poharovými zápasmi s Bazilejom asi dobrej správy z Belaseho tábora. Tak ty si Barsegiana už posielal preč, že už tu nie je pred nejakým mesiacom tak ja ti to Zmenil budem, pri... ja to budem pripomínať ešte veľmi dlho. Ja, ja sa priznám, to som sa tiež povedať ešte predtým. Ja som pozeral ten zápas v Dunajskej strede so šamorínom vtedy by som nevsadil na slovo na nederavý grož. Yeah. A nie len preto, že, že sa tá... aj sa tá 11. ako keby vymenila, že bolo, bolo to výrazné. Ale opäť sa potvrdzuje a Bránil tu naznačil, že, že, nie, že tí naši hráči nevedia hrať proti tým slabším. Ale to, to nemôže byť nejaké alibi alebo nejaké neustále ospravedlnenie. Proste tam... Ty, však tí Šamorinčania boli individuálne rýchlejší, boli lepší, slován. boli, boli sebavedomejší. Keď urobili nábeh, tak ich bolo oveľa viacej. Ja neviem, na čo sa šetrili hen tí chlapci v Belasom, uh, na, na, aký ďalší zápas čakali, alebo že či ešte mali potom dodatočne niekde starých pánov, alebo proste som tomu nerozumel. Ja, ako tam musíš vyplúť dušu, keď sa máš ukázať trénerovi a najmä proti takémuto súperovi, ktorý je z nižšej, nižšej súťaže. Ak rozhodneš do 15 minút, strelíš mu gol, väčšinou je po zápase, máš to v suchu, potom si šetri dres a vyvetrávaj. Ale on to urobil, Slovan to urobil tam presne úplne naopak. Nečuje nie sa trénerovi Vajsovi, že tam mal obrovské nervy. Ja by som vtedy nevsadil ani hovorím ktorá opakujem. Ale Slovan to zvládol s Trnavou. A Jinová... No ale na jedenáctky. Ale s Trnavou hovorím. Ja, pardon, ja som myslel, s Trnavou to, teda, to už potom toho zvládol, toho zvládol a šamarník už nikoho nezaujíma. Slovan je v semifinále pohára, isté je, že s Trnavou na seba nenarazia. V semifinále Turnaja, ak... čiže všetko je v Richtigu, ako sa vraví, bude to, zase, bude to, až vo finále, ak teda jeden z nich nejakým spôsobom niečo nepohnojí v tom semifinále a s outsiderom nevypadne, tak budeme mať teraz v obrátenom garde finále, kým bolo pred rokom na tehelnom poli Slovan Trnava, teraz by malo byť, keď všetko dobre, dobre podľa očakávaní dopadne, tak bude Trnava Slovan. No, ale Slovan ide do Bazileja, Marek tam ide s ním, tak sme zvedaví, čo nám potom porozpráva Marek, keď sa vráti a či aký výsledok tam Slovan uhrá v tom Bazileji, lebo raz tam už vyhral v tejto sezóne 2-0. Uh, Tréner sa vyjadril... On tam už tiež raz vyhral, ešte aj s Barcelonou, ale to už nebudeme pripomínať. <laughs> sa vyjadril práve, že ideálne by bolo, keby z Bazilea cestovali s výsledkom, ktorý by im dával veľmi dobrú šancu aj do odvety, čiže skutočne, keby sa tam podarilo zahrať podobne alebo porovnateľne, ako to bolo na s Bazileum, v prvom prípade vyhrať 2-0, v druhom remíza 3-3, tak to by bola úplne parádna záležitosť a Možno by sme si ešte pred to odveto veľmi medlili ruky a tešili sa na to. Tešíme sa na to samozrejme v každom prípade. Ale taktika bude podľa mňa presne postavená ako na ten zápas, ako keby Trnava, keď prišla na Slován. Čo najneskôr dostať gól, tým pádom z nervóznejšiu domácich a tým sa tebe otvárajú možnosti na to, aby si prípadne mohol streliť no, gól. A, a toto Slovan vie. Povedzme si, a toto, toto slován... má že toto vie že čakať, a vyraziť. Toto... A má rýchlosné, plus rýchlostné typy. Čakvetáce, Barsegian, Čavrič, ďalší chaláni. Aj Malik sa ukazuje, že je extrémne rýchly, čiže ja si myslím, že by to mohlo sadnúť. Samozrejme, dôležité bude najmä tomu prečkať prvých 15-20 minút, s čím vyrukuje Bazilej. Ale keď sa bavíme takto o futbale, bavíme sa o tom, že Slovan mal tri remízy, remízu v Môžeme sa, Môžeme sa aj o hokej. <laughs> Môžeme sa aj o hokej. Aj tamto slovám tak Ale mal tri remízy v lige, mal v pohári, ledva postúpil. Ale sa to teraz otočilo po Trnavému všetko fanúšikovia samozrejme po takomto derby odpustia a uvidíme, ako to bude pokračovať. Ale aký býva futbal? Manchester United vyradí na európskej scéne Barcelonu, ktorá absolútne jasne už teraz vládne v La Lige. Získa po šiestich rokoch trofej, vyhrá anglický ligový pohár. A potom príde derby najväčšie anglické s Liverpoolom a už je si z hamby kabát taký, že fanúšikovia proste United sú absolútne tam sa legendy vyjadrili, že ty si to vymenoval, tie ich úspechy a podľa všetkého oni ich aj oslávili. A oslávili ich asi podľa, podľa, všetkého patrične, len zabudli, že ešte nie je koniec sezóny, že sa treba pripravovať a to bolo už na taký zápas a na takého supera, akým je Manchester United. A toto absolútne nezvládli. Prvý polčas, dajme tomu tiež, môžem povedať, že rozhodlo to, kto dal prvý gol, ale toto nebol ten, úplne ten prípad, aj keď ja, samozrejme Liverpoolu to, na, Liverpoolu to nahralo, že dal prvý gol, ale sa išlo za stavu 1-0 z pohľadu domácich, tam je všetko otvorené, ale to, čo sa dialo potom, ja poviem, bol som z toho šokovaný. Liverpool ma milo prekvapil, Manchester nemilo a musím povedať, že jak niekedy karháme slovenské týmy, že ako, ako hrajú odovzdane, tak takto odovzdane špičkový anglický tým, že sa totálne rozsype tá obrana, Varán. Martinez, čo, čo z neho tam Salah urobil, ako ho tam vykrútil, vyslovene ho tam, no Lučnica by ho mohla, mohla zavolať, ak sa tam chlapec vyvrtel a až spadol, že to je, to, to je na hambu. A na druhú stranu možno, že teraz by sa im tam presne hodil ten zúrivý Maguire, ktorý, aj keby niekoho nechytil čisto, ale nečisto, a toto tam bolo treba, toto tam potrebovali. Občas Luke Shaw sa o niečo pokúsil, aj keď s tým mal problém niekoho trošku. Aj ten faul, ja stále hovorím, aj faul patrí k futbalu, nie je zákerný a nieko, niekomu zrániť a zničiť kariéru. Ale oni, oni, sa úplne, úplne rozosypali. Toto, toto, som na medzinárodnej scéne, som takýto odovzdaný výkon, si pamätám, si nepamätám, teda, že by som ho niekedy videl. Vráťme sa na slovenské trávniky. Hralo sa posledné kolo základnej časti a bolo mimoriadne dramatické. Rozhodovalo sa jednak o tom, že kto bude tým Výťazom základnej časti, ale veľmi dramatický súboj bol o to, že kto postúpi do šestky, kto nepostúpi, Keď sme sa bavili pred týždňom alebo pred dvoma, tak Ružomberok sme tam jednoznačne v tej šestke videli. A nakoniec práve Ružomberku ostal v rukách ten Čierny Peter. Za mňa veľké prekvapenie, ale treba povedať, že Bystrica má vynikajúcu jar a dokázala pozbierať body, s ktorými možno ani nepočítala. Naopak Ružomberok posledné dva zápasy nezvládol, poprehrával a vypadol Len zo šestky. Tam to nebolo ani tak. Báska by si to pekne, ale tam, keď si to sledoval na diálku, tam to bolo či Žilina, či Ružomberok. Lebo Žilina napríklad hrala s Liptovským Mikulášom presilovku hodinu, Nevedela dať gól. A nevedela, nevedela dať gól a zase Ruženberok doma s Dunajskou stredou hral veľmi, veľmi dlho 0-0. Tam to vyzeralo tak, jednoducho, že tam ostane Žilina dole a Ruženberok bude hrať prvú šesku. Ruženberok je vicemajster z minulej sezóny, čiže ten pád je naozaj tým pádom dosť markantný. Z druhého, druhé miesto už samozrejme neobhája. Otázka je, ako si budú počínať v tej druhej šestke. No, Žilina dala gol, myslím, 4 minúty pred koncom s Deptovským Mikulášom a Ružomberok dostal... 88. Od Krstoviča, nie? Dobrá správa pre Dunajskú stredu, že teda Krstovič je späť a opäť sa presadil gólovo a naháňa polievku, čo sa týka bilancie s tam, z Tam povedal tiež Michal Gašparík zaujímavú myšlenku na tlačovke, že potom, keď, ako povedal Rado, že to svoje mústvo vybral, z BO titul povedal, že kvalita je sústredená v Dunajskej strede a v Slovane, tí dvaja sa pobijú a my chceme tretie miesto, keď to ešte matematicky zhrniem, Trnava stráca 8 bodov na Dac, 7 bodov na Slovan, ale do, zároveň dodal, že je veľmi zvedavý na to, ako Slovan zvládne ten tlak, ktorý na neho vytvorila Dunajská streda, pretože v takejto fáze sezóny väčšinou už na neho nebol zvyknutý, bol zvyknutý byť prvý s tým, že ostatní na neho pozerali z veľkej diaľky. Tak a ja som veľmi zvedavý, ako Slovan zvládne ten tlak, on začne doma so Žilinou tú nadstavbovú čas, ale až potom ako absolvuje zápas v bazínu. No a už ho začne bez ktorý si nás vykoledoval 5 žltú kartu. Neviem, či to bolo rozumné, či dostal taký pokyn, ale to je ich vec zase, a, ako si to, ako si to vyhodnotia ako to majú. Uh, ja si nemyslím, že je to až tak dôležité v tejto sekunde, že či máš obod viac, obod menej. No, hra sa o 30. Hra sa o 30. A, a hlavne máš dva vzájomné zápasy ešte stále s Dunajskou stredou. Uh, jasné, že tá výhoda je o ten bod na tej strane DACU. Ale nemyslím si, že toto je ešte ten rozhodujúci moment, lebo prvý zápas príde, prí, nie. príde, je. na pole, slovám vyhrá, Ale sa to vystrieda, hovorí. Platí, Určite si ešte platí fakt, po že, podľa platí fakt, že slova nie je prvý. No. To je celé. A je to dramatické, je to zaujímavé a zaplať pán Boh. Poviem. A ďalšia vec, ktorá je možno dôležitá, tak Slovan bojuje na troch frontoch, kým Dunajská streda len na jednom. Takže uh, toto tréner Weiss vlastne povedal uh, hneď tiež po zápase, že ich stál ten uh, európsky pohár počas jesene množstvo síl. A to je pravda, aj keď má široký káder, ale máš ho tak široký, že tých z, zvyšných 10 hráčov ti asi nedosahuje tú úroveň aby ti pomohla až tak v lige, ako ju niekedy potrebuješ. To, to, to sa ukazovalo v niektorých tých výsledkov. No výsledkoch. a z tej lavičky odbudli na vyššie hráči, ktorí Niektorý... boli schopní naskočiť, alebo ktorí hrávali v lige. A boli Vidí Mustafič, vidí Hrnčár, ktorý napríklad k piatým gólom slovenskej lige pridal už za tých 6 zápasov v druhej belgickej tri góly a dve asistencie už je v Belgicku. Čiže... Ono aj s tým Šamorinom, či by to Slovan úplne celkom zvládol, keby tam neposlal to, to, to najlepšie vlastne v závere tie posily, to by tiež bolo možno, že otázne. Takže Slovan, Slovan to určite stojí, stojí množstvo síl a uvidí sa ešte, toto môže byť dosť dôležité a môže to byť veľká výhoda Dunajskej stredy v závere. Ale poďme to brať teraz globálne z hľadiska slovenského futbalu a držme Slovanu vo štvrtok v Bazilei lebo je to pre slovenský futbal veľmi dôležité. A uvidíme, o čom sa budeme potom rozprávať opäť ďalší pondelok, že či tých slovanistov budeme môcť pochváliť, alebo teda dúfajme, že ich budeme môcť pochváliť. Tak. Určite áno, tešíme sa na to na budúci týždeň. Jednak sa začína aj nadstavba našej najvyššej súťaže a samozrejme highlightom tohto týždňa je súboj Slovana v Bazilei. Takže tešíme sa na tento zápas a o týždeň na ďalší podcast. Ďakujem pekne. Majte sa pekný deň.